Milí priatelia, kde si som čítal, že keby ste nevedeli, čo máte variť, že treba sa obrátiť do Francúzska, lebo vraj tam každý deň vychádzajú dve nové kuchárske knihy. Pre nás všetkých je Francúzsko známe ako krajina vynikajúcich vín, vynikajúcich sírov. Ale viete, keď by som chcel tak vážnejšie hovoriť o Francúzsku, vždy ma dojíma, keď počujem, ako Svätý Otec, pápež, hovorí o Francúzsku a vždy spomína, že Francúzsko je prvá dcéra katolíckej cirkvi. A táto vznešená krajina, predovšetkým v poslednom období, aj veľmi trpí. Vieme, že bola postihnutá viacerými veľmi vážnymi teroristickými útokmi a prežíva veľkú bolesť. A prirodzene aj my si uvedomujeme, že zdieľame s nimi túto bolesť, lebo myslíme na tých, ktorí pri týchto útokoch zahynuli, myslíme na pozostalých, myslíme aj na tých, ktorí tie útoky pripravili, lebo viacerí z nich vo Francúzsku vyrástli. Je to veľké utrpenie a veľmi si želáme, aby sme ho s Božou pomocou zniesli a prekonali. Myslíme aj na hlavného predstaviteľa Francúzska, na prezidenta, myslíme na každého obyvateľa Francúzska a my teraz ako našu službu duchovnú, ktorú chceme pre Francúzsko robiť, chceme im pomôcť našou modlitbou. A tak vás všetkých pozývam, to vládzeme, to je čosi vznešené, čo môžeme urobiť každý z nás. Pozývam vás v modlitbe za našich bratov a sestry po Francúzsku.